Well, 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 dámy a páni, monštra a monštroidi, zdravím vás a vítajte v ďalšej epizóde Fallout 4. Dámy a páni, už asi dve epizódy sa pohybujeme po Commonwealthe a pomáhame miestnym farmárom od všetkého možného typu bullshitu. Či sú to banditi schovaní v metre, alebo či sú to ďalší banditi, ktorí si založili sektu, kde oslavujú, well, oheň a metál a celkovo im tak troška mrdá na tie palice. Well, vždy tam prídeme, vždy ich vykosíme a miestni farmári majú zrazu vyčarovaný úsmev na ksichte. A to ideme spraviť aj pri tretej farme a poslednej farme, ktorú máme práve za úlohu. Pri tejto farme, well, uvidíme, čo miestny farmár alebo čo miestny osadník alebo s čím miestni osadníci budú mať problém, avšak nepochybujem o tom, že to bez problémov vyriešime. Či už našou plazmovkou, laserovkou alebo našou odstreľovačkou. Takže, tuto pán Settler by nám mal povedať o svojich miestnych problémoch. Že by potrebovali našu pomoc. OK, Minutemeni ma poslali. I'm with the Minutemen. How can I help? Something nasty's living just around the corner from here. It's only a matter of time before there's some real trouble. Now, what's really too bad is it'd be a nice spot for a new settlement. In fact, I know some folks that'd love to set up there if it was safe. If you can make sure the old workshop there is still in one piece. Aha. Anyone who decides to move in later will be able to rebuild. Aha, takže nemáme, máme evidentne vyčistiť nejaké miesto, kde začínajú seriózne problémy. Je to vraj len za rohom a pozná pár ľudí, ktorí by z toho mohli spraviť docela peknú osadu, takže no problém. I'll take care of them for you. I hope so. We didn't know what to do. Hi. Piper Wright with Public Occurrences. Can I ask what's life like out here these days, given all the maneuverings and conflicts among the forces in the Commonwealth? Life? Life's hard, but it's ours. And that seems worth it to me. It is, yes. Isn't it? Well, thank you for your time. OK, to by kurňa fix nebola Piper, aby sa tu nepokúšala vylákať z miestnych chudákov farmárov interview. Takže, dámy a páni, pozrieme sa na to. Clearing Nordhagen Beach, Security Workshop at Sunshine Tidings. Pozrieme sa, kde to... What? Wait a second. Na druhej strane mapy. Nehovoril náhodou pred chvíľou tento týpek, že je to len za rohom. Táto farma tu, pri mori, má problémy s týmto miestom tu, na kurva druhej strane mapy. Are you fucking kidding me? Čo tam majú stať? Artilérie, že vás ostreľujú cez celú mapu, alebo čo kurva? Týmto ľuďom tu troška hrkoce na lebinu, ale tak teda... OK, keď sú, aby sme išli vyčistiť miesto na druhej strane mapy, ktoré je evidentne len za rohom, neviem, aká je definícia toho týpka len za rohom, ale toto mi rozhodne nepríde ako len za rohom. Dobre. Well, Prautikus tu žiaden dišku dal, keď má problém s tým miestom tam na druhej kurva fix strane mapy, není problém. Zaujímavé by je, čo dostanem na budúce. To mi v Sanctuary asi niekto povie, počúvaj, máme problém s jedným Deathclawom, ktorý sa pohybuje v Glowing Sea. Myslím, že by mohol byť nebezpečný pre Sanctuary, ak sa niekedy rozhodne zobrať si vak na chrbát a preputovať celú skurvenú mapu sem a vykilovať nás tu. Ha. What the fuck? What? OK, myslím, že máme nejaký nový záznam ohľadne mapy, niečo nám to tu ukázalo, nejakú novú lokáciu, pretože tu majú reklamného robota, ktorý to tu... OK, Cambridge Polymerové laboratória. Evidentne najímajú nejaké pracovné sily, teda neviem, či je toto nejaký záznam starý 200 rokov. A či vôbec tie laboratórie ešte fungujú, ale už boli dávno rozjebané na sračky. Ale jednoznačne niekedy v budúcnosti sa tam určite pôjdeme pozrieť. Ďakujem za ponuku práce, pán robot. Ale teraz je najdôležitejšie. Takže toto by mohol byť plac pre nový settlement. Kaž, pozrime sa, že by robotíci tu boli problém. Sekundu, na robotov je úplne najlepšia tá laserovica. Nie je toto, laserovka. Jo, ale ten robot nevyzerá útočný. Dobre, takže Sunshine Tidings Co-op. Dámy a páni, toto aktuálne vyzerá hodne dobre. Dokonca myslím si, že táto lokácia
Je lepšie ako... Kriste, pane! Ja sa len snažím zistiť, ktorí gúly sú naozaj živí, takže podľa všetkého gúlsky problém tu budeme mať. Ale táto lokácia sa mi hodne páči, pretože v Sanctuary, a jednu vec, čo v Sanctuary fakt nemám rád, to je, že... Profesor Godfails. Peace. To je pri sambou nejaký robot na tráve, to je nejaký zhulený robot pri sambou toto. Ale toto sa mi páči, pretože je tu pomerne rovná plocha. Je to takto pekne spravené, že dali by sa tu spraviť hradby okolo toho celého, ale hlavne toto, dámy a páni. Ja ako vravím, na Sanctuary Hills neznášam jednu vec, tie domy majú deravú strechu. Jak do píči môžete bývať v domoch s deravou strechou? Aha, takže šláby tu budú evidentne problém. Jak môžete bývať... Oh shit, ďalší ghoul. Jak môžete bývať v dome s deravou strechou, ale toto, síce sú to nie také luxusné domy ako v Sanctuary Hills, ale na druhú stranu majú dobrú strechu, takže tieto domy, z týchto domov sa aktuálne dajú spraviť ďalšie domy, akože normálne obyvateľné domy. Ja, oľko vravím, ja som docela puntičkár a z tých Sanctuary Hills domov sa, proste ja to tam nenávidím to, že tam leje cez strechu, keď je dáš. A vec je, že tie domy sa nedajú ani zrušiť. Keby to bolo na mňa, tak ja tie domy tam v Sanctuary Hills zošrotujem a postavím tam skôr nejaké krýchle, ale vec je, že oni tie, čo sú rozborené, tie sa zrušiť dajú. Ale tie, čo sú není rozborené, tak tie sa zrušiť bohužiaľ nedajú. A toto mi tu pripadá ako úplne ideálne miesto na nejakú fakt kurva poriadnu osadu. Možno lepšiu osadu než práve, čo je v Sanctuary Hills. Jo? Ty vole, Roach ide na dve rany. Oh boy, bože, to bol nejaký obrnenec, kurvy syn. Keď sú to aj nejakí gúly, ale vyzerá to tak, že ich tu asi zožrali Roachovia zaživa. Alebo čo sa tu doprdele stalo, I don't understand. Ale hovorím, páčia sa im proste tieto domečky, oni sú síce stále rozborené, ale majú pevnú strechu a to je základ. Takže poďme sa pozrieť ešte sem, jo, tento je rozjebaný úplne podľa všetkého. Tam máme nejakého gúláka, jo, ten je mŕtvý. Všetci gúly vyzerajú tak, že sú tu mŕtvý, takže čo bude toto za prácu preba? To tu budeme musieť len nejakých tých švábov rozbrdať, alebo čo? Pretože zatiaľ, jo, tento by som možno zbúral, tento dom, alebo možno sem by som dal nejaké niečo a toto keby sa dalo zrušiť, tieto dvere, jo? Spravil by som z toho aspoň jak tak domeček, alebo by som ho celý zrušil, to je jedno. Tieto veci, z tohoto by sa možno dalo niečo spraviť, čo ja viem, nejaké vyvýšené pozície na vežičky. Toto je akože stredový workshop. O, počkaj, tu máme nejakých gulákov, jo, ty sú mŕtvi tiež. Sunshine Tendings Terminal. Ukáž, čo máme tu, Steampack Radix, bereme, pravdaže. Jo, toto by bolo nejaké centrum, že jo, so všetkými takými bullshitmi okolo. Počkaj, pozrieme sa na ten terminál. Dobre, potrebujeme, pravdaže, nejaké dudy dať. A, to som niečo videl, aha, jedna duda removnutá, ešte jedna duda by sa žikla, please. Kurva, dudu potrebujem, dudy. Počkaj. OK, skúsime typnúť. Great Waste. OK, dobre. Great Waste, to bolo ono. Takže, Mr. Handy Control. Choose Protocols. Just be Protocol. To je ten, čo teraz používa. Proste buď protokol. Potom tu máme Guard Protocol a Return for Maintenance Protocol. To zatiaľ s tým nebudem rýpať, lebo som zvedavý, čo z toho vznikne. Neskôr to vyskúšam. Shutdown. Môžeme vypnúť jednotku, ale to nie. Log. Pozrieme sa na nejaké logy. Že vraj, dali ho do takéhoto protokolu, aby proste mal úplne asaláme. A vyzerá tak, že má úplne asaláme. Man. Ale že vraj, keď ho prepnete do iných protokolov, tak mu úplne zamrdá a začne robiť všelijaké srandičky. Takže to by som mohol vyskúšať neskôr. Ale rozhodne nie teraz, pretože neviem, čo sa stane a neplánujem to nejak extra vyskúšavať, ale... tu máme pánov gulákov už, aha. Hej, zales. OK, krásny headshotík. Shotgun shelly ledly, OK, jo, tu už sa začíname dostávať asi do časti, kde
tie mali nejaké problémy s gulmi. To je predpokladám hlavná pliaga, ktorú tu máme vyčistiť. Oh, super, brain fungus, bottle capy, roundy, glow sight calibrated hunting rifle. Tá by sa mohla docela fajn predať. Tu máme brain fungus, ultrajet. Wow, ultrajet tu vidím. No neviem, či to vidím prvýkrát, ale jednoznačne doteraz sekundu. Čo robí vlastne ultrajet? Jet spovaluje čas, to viem, ale čo robí ultrajet? Ultrajet... Aha, dáva hore maximálne APčka a spomalí čas na 15 sekúnd. To vyzerá docela dobre. Dobre, poďme poprihľadávať ešte ostatné domy. Zrazu takže ich tu máme aj označené, máme to tu komplet celé prehľadať a v prípade, že tu nájdeme nejakých skurvisinov, tak ich proste odpaliť na Mars. Jo, ten je mŕtvý. Pre istotu. Holy shit, ten má ustranú hlavičku teraz už. Fancy hairbrush. Jo, tu je to poriešené. Deska prázdna. Čo bolo tu? Ja. Nejaký dres. Takže môžeme pokračovať ďalej, jo, tu to bude určite niečo. Lockpick novisácky, uvidíme, tam budú asi nejakí ďalší guláci zanknutí. Sekundu, jak ešte kúsok dole. Oh yeah, like a boss. Takže čo tu máme? Á, švábov, dámy a páni. Vyzerá tak, že tu máme deratizačné problémy. Počkať, ne, deratizácia je ohľadne ratov, to je ohľadne krís. Ako sa hovorí tomu, keď chcete zlikvidovať hmyz. Deratizácia, dezinfekcia a čo je, keď chcete zlikvidovať... Ženská! Do píči, čo vyhukuješ? Jo, to by bolo sranda, keby toto vážne fungovalo akože gameplay mechanika, že by sme boli teraz v nejakej fabrike, že jo, a teraz by sme sa super tajne plížili, teraz tam šeli aký nebezpečný nepriateľ, my by sme sa tu plížili, teraz Piper, hej, vieš čo, čo som si spomenula? Drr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 r
strašné, bože môj. Tu majú dokonca funkčný hajzel. Kadibudku. Môžem sa pozrieť tam dole? Ukáž. No to voľak vymyslené nemajú. No toto malého hajzlíka sa moc hoviem teda nezmestí. Ale to je iba moja osobná mienka teda, neviem. Tu máme nejakú pánu na holenie. OK, dobre, to by sme mali, takže dvaja páni dole a... No myslím, že to máme vyriešené, pretože už nám to ukazuje niekde tam tým smerom, predpokladám k tej stanici. Bobby piny zoberieme, OK, zoberieme, pobereme všetko možné, čo sa dá. Nechcem tu brať moc veci a ono hlavne tu sa ani moc veci nedá brať, pretože to budem potom potrebovať tak či tak na výstavbu. Ale jo, čo to tu je pre boha? Will Tatu Blossom. Tu majú dokonca hneď aj žrádlo zabezpečené. Wow, toto je vynikajúce miesto, hlavne tá lokácia, tie domčeky, plus najvyššie čo sa tu dá ešte stavať. Toto je vynikajúce miesto proste na settlement nejaký brutálny. OK, takže to by sme mali. Nebudeme tu stavať ešte stanicu. Nechcem, aby sa mi sem settleri zatiaľ jebali. Že chcem tu najprv postavať, zatiaľ nech tu beha tento robot a neskôr keď sa sem vrátim a začnem tu stavať, potom sem začnem najímať settlerov, takže to ma teraz moc netrápi. Čo ma teraz trápi je, že ideme to odozdať späť. To znamená, že zase cez celú mapu, pravda, že? Oni majú problém za rohom. Kriste pane, to sú idioti. Jo, títo gúli, Kriste pane. Moji miláškovci, dámy a páni, moji miláškovci. Hlavne tí tenky. V tých jednej z minulých epizód, jak tam behal v tom metre bez hlavy. Holy shit, to bola načisto ukážka ako z nejaké zombie apokalipsy. No dobre, chlape, takže som ten tvoj problém za rohom vyriešil. Any luck clearing out that trouble spot? I cleared that place out for you. Should be safe for your friends to move in now. Nice to have some good news around here for a change. By the way, we've decided to support the Minutemen. We've got to help each other if we want things to get better. OK, že rozhodli sa podporiť Minutemenov a musíme si každý pomáhať, keď chceme, aby sa tu v Commonwealthe veci zlepšili. Takže, dámy a páni, to by sme mali, pomohli sme tejto farme. Neviem, či sa mi tam nahrnuli teda z ľudia. Ježiš, oni sa tam už nejakí dvaja nahrnuli, čo? Že on tam poslal tých svojich kamošov. Kriste, pane. Máme to ísť odozdať Prestonovi, ale nadarmo by som tam cestoval, keď tuto hneď pod nami máme The Castle, tú veľkú pevnosť práve Minutemenov, ktorú v budúcnosti plánujem hodne drsne zmodernizovať a hlavne skoro celú opraviť. Lenže,
teraz tam máme, alebo Minutemeni nás cez rádio žiadali, aby sme sa tam vrátili, pretože evidentne majú nejaký problém. Takže dámy a páni, čo iné sme my ako riešiť problémov? A teda žiadny problém není problém. OK, to bolo trapné. Jo, toto musím dať poriadne dokopy. No počkaj, takže za kým mám... Ježiš, tu nám vyhráva táto muzika. Počkaj, tu je. Tam mám Vertibird. No dobrý deň, pana, pani Ronnie Shawn. Že čakala, kedy sa s nami porozpráva. OK, a kto si? I'm Ronnie Shaw, Commonwealth Minutemen. At least I was. Back before Joe Becker got himself killed and the idiots took over. OK, že bola predtým Minutemen, predtým, než sa nechal ten ich generál, ktorý to celé držal pohromade, zavraždiť a idioti prevzali velenie. Takže ty si bola Minutemen. You were a Minutemen? What? You don't think an old broad like me can fight? I could kick your butt, punk. OK, že nám môže nakopať prdel. Že neveríte, že som dosť drsná pre Minutemenov? Ja mohla by som ešte teraz nakopať vaš tvoju prdel. OK. Easy. I just didn't know there were any other Minutemen out there. We don't want any trouble. Yeah, I did take a pretty long vacation after Joe died. Not surprised you never heard of me. OK, že je prekvapujúce, že si nikdy o mne nepočul. Asi bola nejaká známa, možno nejaká tiež veliaca a že si zobrala dovolenku po tom, čo ten generál zomrel. OK. Čo potrebuješ? Heard you were trying to get the Minutemen back on their feet. Thought I'd come see the new general for myself. So what's your story? What makes you think anybody even wants the Minutemen back? Nothing new to report. Aký je náš príbeh, že čo nás, čo si, prečo si vlastne myslíme, že ľudia chcú Minutemenov späť? We're not done yet. Aha, jasné. Musím ešte raz istiť tú otázku, pretože ona sa z nejakého dôvodu otočila. So what's your story? Jo, akože prečo si myslíme, že ľudia chcú Minutemenov späť? A Commonwealth nás potrebuje. The Commonwealth needs the Minutemen. People are starting to realize that. I've heard some good things. Wouldn't be here otherwise. Now that I'm here, I can see you really need my help. OK, že teraz keď je tu, tak naozaj vidí, že potrebujeme jej pomoc. A chce sa pridať znova? Are you offering to rejoin? I guess I am. But first things first. I'm probably the only one who still remembers this. But the castle's armory was located in the West Bastion. All of our best equipment was stored there. Weapons, ammo, schematics, you name it. Come on, I'll show you. Aha, že v nejakej časti tohto hradu je uschovaná ich zbrojnica, že sú tam boli ich najlepšie šity od zbraní cez muníciu až po nákresy. Good. Looks like it might still be intact. Door still sealed. Bastion hasn't collapsed. OK, že trik je teraz nájsť cestu dovnútra, pretože evidentne je to zapečatené. Dúfam, že máš nejaký nápad. Pravda, že mám. Keď nemôžeme ísť cez to, poďme okolo toho. Poďme sa pozrieť na severovýchodnú časť tejto pevnosti. Neviem, čo ma teda na mysli, ale vyzerá to tak, že práve do tejto armory alebo do tejto zbrojnice sa dá dostať ešte niekade inakade. Rozhodne sa tam chcem ísť pozrieť, pretože v tej zbrojnici by mohli byť nejaké docela zaujímavé kúsky. Inak vyzerá to tak, že Minutemeni to tu už docela upratali od vajíčok, to je pekné, aj vnútri to tu upratali, to je ešte krajšie. Hodne pekné od nich, že si tu dali práce s tým, aby to tu upratali, aby som tu ja mohol budovať. Takže musíme nájsť nejakú cestu, ako vyčistiť tento bordel tu, pretože tady je to bývalá cesta, ktorá... Rony? Čo mám, Kriste, pane, robiť? Ja, jasné, ona odo mňa chce, aby som vstávať som môde to vyčistil. Dá sa to? Jo, scrap, konkrét, aha, pozrime sa. Surprise, surprise! Poďme sa pozrieť, či tady stále vedie cesta. Veľ, poďme, som na to, ja som zvedavý. Hlavne, čo v tej zbrojnici nájdeme.
Dúfam, že toto nebude zamorené zase Mirelurkrami alebo niečím takým. Som zvedavý na to docela. Pretože toto podzemie vyzerá, tak bolo hodne dlhú dobu zakopané a podľa všetkého aj zapascované. Sekundu, tu máme nejaké míny, jo, pravda, že ich všetky pobereme a zneškodníme, aby náhodou na ne niekto nešlapol. Brain fungus. Je tu pekne tmavo tu dole, lepšie, aby sme si dávali pozor na nohy. OK, budem sa snažiť zneškodniť všetky tieto bomby. Alebo míny, alebo čo to je. Ustúpte, ustúpte všetci dozadu, všetci dozadu, všetci dozadu. OK. Explózia 3, 2, 1. Aha. To už bolo lepšie. Ten prvýkrát mi nevyšiel. Legendary Rad Roach. Wounding Double Barrel Shotgun. Aha. Target krváca za 25 pointov additional damage. To je docela dobré. Hlavne čo viem. Tak to krvácanie sa stakuje, ak si správne pamätám. Ono to určite nebude moc ideálne proti trebár syntetikom, ale proti organikom. Bude toto, bug of cement, to sa všetko šikne na vyrábanie. Oh yeah, cannonbally. Jo, ja som v loadingu videl, že je tu nejaká zbraň, ktorá strieľa, myslím, že Broadsider sa volá, ona by mala strieľať normálne tieto kanonové gule. Ono je to vlastne portable, alebo ručný kanon normálne z lode. Okej, ďalšia mina zle neškodnená. Sekundu, musíme vážne ísť opatrne, pretože tuto je majú asi pekne zabezpečené. Od toho, odtedy, keď tu naposledy... Počka, tu je mina. Rýchlo zneškodím a shit, vežička. Dobre, vežička dole. Ja sa pozrieť ešte sen, či tu náhodou nejaké... Shit! Tak tu som si vôbec nevšimol. Tá tam bola úplne zamrdaná, táto mina. Tu som vôbec nevidel. Wow. Ne, nevybuchujte, prosím, nech tu nič nevybuchuje. Okej, okay, zoberieme si fusion cely. Pork and beans, čo je toto? Blowtorch, potato. Môže byť, tieto fusion cely sú fakt dobré. Okej, okay, že jej nočná vízia už nie je to, čo kedy si zvykávala byť, takže... Musíme dávať bacha. Houbičky, super, nejaké lysohlávky si pravda, že pozbierame, aby sme ich neskôr mohli vyfetovať. A tu máme generátor, dokonca vyzerá tak, že tam máme fúzne jadro, dámy a páni. Myslím, že Jack motherfucking pot. Čo je toto tu? To je fusion cell, že? Fusion cell, poď sem. A to je len jeden fusion cell, ja som myslel, že ich tam bude aspoň troška viacej. A to je len jeden zasraný fusion cell, do prdele. Ja, že to bude nejaký balíček aspoň 20, ale to je len jeden. To mi je úplne na hovno. Ešte máme tu Industrial Oil Canister, ok, môže byť. Tu si zoberieme pravda, že Fusion Core. Pre prípad, že by sme ich mali kurevsky málo. Máme ich len 44. Čo vlastne pre nejakého týpka, ktorý ani nedal do nášho talentu, je asi v podstate 88 fúznych jadier. Oh shit! Ne. Je to jeden z nás. Oh shit. Ježiši Kriste, myslíš, že tento týpek není jeden z nás, cica? Myslíš, že tento týpek má troška rozsuchané obvody? A myslíš, že sme do píči nepriatelia? Takže... Toto bude asi... Oh shit, shit. Automoly, kurňa! Zasraný Sarge. Hej, hlava v píči. Ježiš, on vybuchne. On vybuchne. Oh shit! Oh shit, on robí výbuch! On robí výbuch, uvidíte mi z cesty! Holy shit! Prečo vy, kundy, stojíte v strede dverí, keď ja odtiaľ potrebujem vypadnúť? Vy ste také blbé, až to bolí! Ježišmaria! Ja som ho teda chcel zdrhnúť, pretože on išiel explodovať ten nukleárny výbuch a nakoniec aj explodoval. A tieto dve kundy mi proste stroja z strede dverí. Ježišmaria, takéto ste piče. Jedna lepšia než druhá. Čo je toto? To vyzerá ako nejaký zaujímavý kus technológie.
Jednoznačne, Sarge mal dve Fusion Corey, Military Grade, Aluminium, skvelé. Ale na budúce, do píči sa mi radšej nestávajte do cesty, ja to mrda zvládne úplne sám a ty tu čohekuješ zas. Technické dokumenty, jo, to sa mi v bratstve bude páčiť. Aha, open wide, thanks. Ukáž, pozrieme sa do toho terminálu, čo to tu máme. Aha, tu je len ten security door control, to by som vedel otvoriť aj ja, ženská. Ďalší security terminál. General McGann. Aha. Nejaký závislak na víne podľa všetkého. Ale počúvaj v pokoji, generál. Tvoj boj je ukončený. Plazma cartridge, 100 plazma cartridgeov. OK, fusion cells, so short last. A že tento oblek, ktorý má, je náš, ak teda máme o neho záujem. Pravda, že on ho má záujem, pretože to je asi jeden unikátny oblek. Generálov oblek, ktorý len tak ľahko nezoženiete. Ale čo je toto, kurva? Čo je tento mamrtu? Dá sa to nejak otvoriť? Čakať sekundu, viete čo, skúsim. Inventár, weapony. Máme fragmenčný granát? Prečo nemám fragmenčný... A počkaj, viete čo? Piper, uhni mi z cesty! Piper, vypadni z cesty s tou prdelou! Fire in the hole! Ani škrabanec. Kurva. No dobre, takže pokračujeme. West Bastion. Takže už by sme mali byť teoreticky teraz niekedy, kde práve pod tou zbrojnicou. A zapneme si lampu, pretože je tu zase hovno vidieť. Čo to je? Aha, jasné, toto je tá brána, ktorá bola uzavretá, takže sme otvorili vlastne kompletne novú časť tohoto strongholdu. OK, poďme sa pozrieť do zbro... Yes, son! Ja tu asi väčšinu z tých vecí nechám. Také, čo sú tu takto vystavené, tie tu asi nechám. Ja ich tu nechám, pretože to vyzerá esteticky docela pekne. Schematika artilérie? Artiléria? I have to admit, Ronnie, having artillery would help out quite a bit. Oh, we used to rain down fire on Deathclaws and super mutants alike. It was a glorious thing. All right. Grab that schematic and let's get going. Don't forget to grab some smoke grenades too. Dámy a páni, my môžeme vybudovať artilériu a smoke granáty. Aha, jasné. Tam, kde hodíme smoke granáty, tak tam budeme my potom neskôr vedieť privolať vlastne artillery strike. Jo, tieto veci tu nechám, akorát Tesla disarmne, aby som z toho mal nejaké tie suroviny. Toto tu všetko nechám, aj tie vežičky tu nechám. Všetko tu nechám, pretože fakt to vyzerá dobre. Nemusím zariadovať vlastne túto zbrojnicu vôbec, vážne to tu vyzerá, ako keby ste prišli do zbrojnice. Ja, možno tohoto Fatmana dám sem dole, by tu bol uložený. Ja akože vylútujem skrinky, to je jedna vec, pretože tam sa nič nemení. Ďalšie 4 fúzne jadra, dámy a páni, 50 fúznych jader, to si robíte zo mňa piču už toto. No ale hovorím, vyzerá to tu, fakt to tu vyzerá ako zbrojnica, takže to takto nechám, aby to esteticky bolo fakt pekné. A to, čo sa tu dá získať, není tu zase tak nejak moc veci, aby som okolo toho blbol. No a teraz čo teda? Teraz čo Rony? OK, že hneď ako postavím nejakú artilériu, tak spravíme testovaciu palbu, aby sme ju skalibrovali. No dobre. Pozrieme sa na mapu. Neviem, či mám dosť surovín na to, aby som artilériu postavil.
Veď čo je sranda? Teraz ak budeme chcieť vyjebať s bratstvom oceli, tak ich máme rovno na zostrel artilérie. Neviem, čo si teda bratstvo oceli pomyslí o tom, že pod ich veliacou vzducholoďou budeme mať normálne batérie artilérie, ale jednoznačne hodne príjemná pozícia pre nich, pretože stačí namieriť a celá vzducholoď pôjde behom sekúnd doslova v ohnivom pekle deštrukcie dole. My by sme vlastne, teraz keď tu postavíme túto artilériu, tak by sme sa vedeli bratstva oceli v Commonwealthe zbaviť behom pár sekúnd doslova. No dobre. Aha, special. Artiléria. Jo, dáme to do týchto, pravda, že... Takže toto sú ideálne miesta práve na tú artilériu. Myslím, že tuto boli aj pôvodne dané, tie artilérie. A nemusím správne umiestniť, aby bola natočená tak, ako má byť. Myslíte, že je správne natočená? Neviem, či je správne natočená, ale rozhodne ju potrebujem dať kúsok dozadu. Jo, malo by byť ako tak správne natočená. Jednoznačne, dámy a páni, máme artilériu. Teraz potrebujem nejakého týpka, čo ju bude obsluhovať. Máme tu vôbec niekoho? 5 ľudí tu máme, takže mal by tu byť niekto, kto by ju mohol vedieť obsluhovať. Okej, ty tam, to je tá ženská, tu je nejaký Minuteman. Kde tu máme ešte nejakého vojaka, čo by to mohol obsluhovať? Máme tu 5 ľudí do prdele, kde sú ostatní? Kde sú ďalší traja? Kde sa zajebávajú, sme radi. Počkaj, takže postavili sme artilériu. Čo teraz? Old guns, build and assign artillery. Jo, potrebujem ešte jedného. Oni, dúfam, že sa schovávajú tu niekde vnútri. A ty, chlape? Ne, nechcem si nič tradovať. Chcem teba poslať na riadenie artilérie, brácho. Budeš mať tú čest pre mňa obstreľovať všetko, čo mi príde do cesty. Oh yeah. Toto bude cool. Ja tu tie artilérie dám asi do každého rohu. Neviem, či to zvýši silu tých artilérií alebo nie. Že či keď ich bude viacej, počkaj, kam som ju mrdol, aha, tam. Pravda, že čo najbližšie bratstvu oceli. Aby sa tí sem radi začali seriózne báť. Ja nie, že by som zatiaľ mal niečo proti bratstvu oceli, ale... Jo, povedzme si to na rovinu. Pripadajú mi ako docela seriózni fanatici. Zatiaľ sa tak moc neukazujú, ale v hĺbke srdca to všetci z nich majú. No jednoznačne, to by sme mali. A teraz... Good to see artillery here again. But here's the thing about the big guns. They can't fire at anything too close, but their range is impressive. That's what the smoke grenades are for. Toss one of those at the bad guys. If we have artillery in range, we'll confirm over the radio and target our fire on your smoke. But first, we better do a test fire. Make sure we're hitting what we're aiming at. Okay. You see that little building over there? We'll use that for our aiming. Aha, že máme si rádio prepnúť na Radio Freedom. Aby nám potvrdili, že sú ready. Máme ísť do targeted area, tá je tu niekde. A ideme zbombardovať, viete, nejakú budovu. Oh yeah. Takže, artillery smoke grenade. Okej, generál, ak ma počuješ, sme pripravení. Hoď do targeted area jeden granát a my začneme strieľať, ale najprv toto idem troška vyčistiť, pretože vyzerá to, že sú tu nejaké veci, ktoré by som nerád, keby boli buď zlikvidované, alebo čo ja viem. Ďalšie fúzne jadrá, do píči už 54 fúznych jadier, táto hra vážne chce, aby som začal používať ťažký laserový grotačák takýmto spôsobom. Teraz mám vlastne 50 000 výstrelov z neho. Tieto sedia robí srandu, mám 50 000 výstrelov z ťažkého laserového rotačáku. Dobre, tu je to vyčistené, takže
Piper, myslím, že by si mala odtiaľto vypadnúť. Ideme na to. Jo, som späť. Som kúsok odtiaľ. Dúfam, že to nemá taký range. Ja si to prejistú savenem. Right behind ya. Už budú strieľať, alebo čo? I don't understand. Ježiš! Aha, ešte raz vystrelil, no to nejakú dobu trvá. Oh. Holy shit! Takže čím viacej artilérií, tak predpokladám, budú rýchlejšie a drsnejšie strieľať. Ak postavím asi dosť artilérií, tak budem vedieť úplne zbombardovať nejaké miesto doslova kobercovým náletom. Doslova kobercovým bombardovaním. OK. Ja viem, že kobercové bombardovanie je výraz pre bombardovanie z bombardéra, že jo, ale tak ty vole. Toto bude proste seriózna drsnota. Dobre, takže to by sme mali. Čo teraz? Old Guns. Aha, jasné. Máme obidve úlohy odovzdať Prestonovi, ktoré sme teraz splnili. Takže čo sa teraz deje, že si ideme pre seriózny náser expo aj z tejto úlohy, aj z tej farmy. A uvidíme, či nám Preston dá nejakú ďalšiu úlohu, dámy a páni. OK, táto epizódka sa mi docela páči. Objavujeme nové veci, pomáhame farmárom. Oh yeah. Hlavne tá nová časť tej pevnosti sa mi docela páčilo, že sa otvorila. Z tejto pevnosti ešte niečo vykrešeme, dámy a páni. Jojo. Ono je dosť možné, že Pridvin by vedel z tej oblasti vlastne náletov alebo artilérie zdrhnúť skorej by, ako by to tam dopadlo. Ale keby to bol nečakaný útok, tak bratstvo je docela v prdeli, hlavne keby tak 5 artilérií po nich strieľalo naraz. Dobre, Preston, kde si ty mamrt? Jo, sekundu, ja potrebujem toto rádio zrušiť, pretože má pekné série. Tam v kuse len husličkujú celý čas. What the fuck? Mama Murphy? Mrdám do teba. Preston, vstávaj z tých kyžičiek. Prestan sa tam s tekvicami hrať a radšej mi povedz, čo ďalšie potrebuješ. You've really turned things around for the Minutemen. I never thought I'd see the day that the Minutemen had artillery support again. We should see about building them at all our settlements to expand our coverage. And Ronnie Shaw returns. She's something else, isn't she? OK, Ronnie Shaw sa vrátila. Je niečo, všakže. Well... Mám ju docela rád. Yeah, she definitely knows how to take charge. Ha, that's a bit of an understatement from what I hear. I'd heard stories about her from the old timers, but I didn't know she was still around. The fact that she's come back to the Minutemen means we must be doing something right. Fakt, že sa vrátila k Minutemenom, znamená, že asi robíme niečo správne. Jo, ešte aj toto. Toto je za tú farmu odmena. Má pre nás toto presto nejakú ďalšiu úlohu? Scouts have found a promising spot for a new settlement. Aha. Once you clear it out, set up a radio beacon to let settlers know about it. Before you know it, we'll have a thriving new farm instead of wasteland. Aha. Takže má pre nás nejakú ďalšiu čistiacu úlohu ohľadne nejakej farmy. Jamaica Plant, či čo to, takže sekundu, pozrime sa, že kde to je. Bring jet to mama Murphy, to teraz vážne plánujem robiť. Neviem, či máme Murphy vôbec ten jet, chcem doniesť. Sekundu, skúsim sa s ňou porozprávať, či ju nemôžem presvedčiť. Ale Murphy? Zase čituješ?
Zase čítuješ mal Murphy? Zase používaš noclip? Kriste, pane. Seriem do nej, dobre. Take me Jamaica plant, pozrime sa, že kde to je. Ježišmarja, to je až tu dole. Ale tak ono to není ďaleko od tohto bostonského militárneho checkpointu, ktorý som už vyčistil a hlavne není to ďaleko od našej základne Minutemenov, takže by som tam mohol ísť. Sleeping in the bed will grant you lover embrace. Perk, ktorý vám zvyšuje boost na XPčka, ktoré ste získali po nejakú dobu. Ja som sa skúšal občas vyspať v posteli, čo mi tiež zvyšuje vlastne dodaj, alebo vlastne zvyšuje tie XPčka, ktoré dostávame za všetky činnosti, ale ono to trvá strašne krátko, takže neviem, či sa to vôbec oplatí občas sa vyspať nejakej posteli. Určite áno, ale ja to tak nejak nepraktikujem. Nestačí môj superiorný intelekt na to, aby som získal obrovské XPčka.